Dobrý deň, vítam vás pri našom podcaste Joj zdravie. Ja sa volám Marcela Fuknová a toto je teda podcast o telesnom a duševnom zdraví a viac informácií potom môžete nájsť na jojzdravie.sk. Dnes sa budeme rozprávať o téma, ktorá sa týka mnohých z nás, ale mnohí z nás nevedia, že sa ich týka. Budeme sa rozprávať o vysokom krvnom tlaku alebo hypertenzii, ktorý nazývajú aj tichý zabijak. Je to aj preto, lebo často nemá naozaj takmer žiadne príznaky, ale následky môžu byť ničivé. O tom, ako vzniká, ako sa prejavuje a ako sa lieči, sa budeme dnes rozprávať s vedúcou lekárkou oddelenia kardiochirurgie z kliniky kardiochirurgie Národného ústavu srdcovo chorôb pani, s pani doktorkou Evou Bučekovou. Dobrý deň, Prajem. Dobrý deň. Tak sme to zvládli, aj to privítanie, aj, aj, to takto teda vymenovať. Pani doktorka, keď sa vysokému tlaku naozaj hovorí tichý zabijak, mnohí ľudia si ale vôbec ako nevedia vysvetliť, že prečo mám vlastne vysoký tlak. Ako vzniká? Ako sa to stane, že zrazuje ten tlak v tých cievach pri vysoký? Krvný tlak je vlastne hodnota, ktorú vyvinie tok tečúcej krvi pri jednej srdcovom vývrhu, v tom jednom bíte, ako vieme, na cievnú stenu. A ten má určitú hodnotu, ktorá musí byť, aby boli zabezpečená okysličenie tkanív a orgánov cieľových. Pokiaľ je nízky, je problém, dokáza k nedokrveniu. A pokiaľ je vysoký, tak ten tlak je vyvíjany vo vysíšenom oveľa viac na cievné steny a dochádza k poruchám cievných stien a tým pádom k orgánovým komplikáciám. Uh -huh. Keď si to tak človek povie, že no dobre, tak ja mám nízky, ja mám vysoký, je horšie mať nízky tlak alebo vysoký tlak? Podľa toho, v akých hodnotách. Mm -hmm. Aj ten nízky tlak môže byť u pacientov alebo u ľudí, ktorí sú prirodzene nízko tlaky a nemajú žiadne ťažkosti, alebo teda v kritických situáciách. Mm -hmm. Ale keď si mám vybrať tento prirodzene nízky alebo vysoký, určite radšej nízky určite radšej nízky, pretože ten vysoký naozaj má často následky, o ktorých budeme hey. hovoriť, ak sa nelieči. Je to skutočne tak, že mnohí ľudia nevedia, že majú vysoký tlak, že naozaj to nezistia z žiadnych príznakov? Skutočne je to tak, že často nemá príznaky? Veľakrát, hej, hlavne mladší ľudia, uh -huh. preto odporúčame v rámci preventívnych prehliadok, aby bol ten krvný tlak zmeraný. Respektíve pri ťažkostiach, ktoré majú, veľakrát mávajú len pocit tlaku za hlavy, myslia, že zmeny počasia alebo sa im hlava točí, starší ľudia ani nechcú zmerať tlak, aj keď ho občas majú nameraný a objavuje sa ťažkosť až, alebo prvý príznak, až je veľká komplikácia. A častokrát bohužiaľ je to buď cievna mozgová príhoda či už tzv. medicínsky výraz hemoragická zakrvácanie, alebo ischemická nedokrvenie, alebo vznikne infarkt myokardu a začnú mu začne pripúchať nohy a zistí, že má začínajúce obličkové zlyhanie. Mm -hmm. A to už je neskoro. Čiže keď sú vlastne už poškodené poškodené tieto orgány, orgány a, a deje sa toto, v, vy ste spomínali teda tlak v záhlaví, ale sú niektorí ľudia v úvodzovkách tí šťastnejší, ktorí tie prejavy toho vysokého krvného tlaku majú a že vedia, že mm, niečo nie je so mnou dobre? Áno, môže mať pocit únavy, nejaký pocit napätia, zčervenie. Uh -huh. A vtedy vie, a sú aj pacienti, to je niekedy dobré, že to aj vedia, ktorí už sú sledovaní alebo liečení na vysoký krvný tlak, že vedia, aj nie je nie, niečo v poriadku a musím si ho premerať. A potom sú, čo si myslia, že len stárnu, alebo majú pri športe veľakrát športovci. V tom strednom veku dnes samozrejme, moderný životný štýl, nabádak športovým aktivitám a ani nevedia, že ten tlak majú vysoký, už až komplikácia ich zastaví alebo sa im niečo nezdá a vtedy vyhľadajú lekára a začne sa teda prešetrovať. Uh -huh. Kedy sa zmeria krvný tlak, urobí sa EKG a, hľadaj, a môžu sa nájsť už komplikácie uh -huh. dlhodobo neliečeného krvného tlaku, respektíve uh, náhle sa objaví pre obrovskú bolesť na hrudníku a môže okrem infartu, srdiečka, infartu myokardu, môže prásknúť hlavná tepna, tzv. Mm. disekcia aorty, aorty, čo sú život ohrozujúce ochorenia a veľakrát pri neliečenom krvnom tlaku. Keď sú ľudia, ktorí povedia, ale ja mám vysoký tlak len u lekára. Ja ho nemám nikde inde, ale ja už som sa stretla aj s názorom, že to je prvé štádium hypertenzie. Že keď sa zvýši v psychickej nepohode tlak, že to už znamená, že sa zvyšuje aj za iných okolností. Ako to je? Ako to je so syndromom bieleho plášťa? Áno, sú... E, nechcem teda hovoriť zmeny pohlavy alebo rozdielne, ale väčšinou muži sú takí. Nechcú si priznať, že niečo je. Niektoré ženy, hlavne to na čo vie, majú takú väčšiu zodpovednosť e, aj voči sebe a voči ostatným a muž nechce priznať, že mu niečo je. A keď mu potom praktický lekár alebo v rámci nejak, kde je zamestnaný, robia prehliadku, zistia vysoký krvný tlak, tak povie, ale nie, to mám z toho stresu, z toho uh -huh. prostredia. Môže byť. Uh -huh. sú, my sa zriadíme v rámci diagnostiky a liečby hypertenzie, teda vysokého krvného tlaku, odporúčaniami Slovenskej kardiologickej spoločnosti, preberáme väčšinou Európsku kardiologickú spoločnosť, kde sú určité princípy a jedno z nich je tzv. prehypertenzia a môže byť syndrom bieleho plášťa, keď už v stresových situáciách zareaguje, že raz tá hypertenzia naozaj bude. A preto my musíme preveriť, či naozaj za normálnych okolností a podmienok života e, má tie hodnoty tlaku skôr nižšie, ako čo on tvrdí, že práve že, A môže reagovať takto v napätí a ešte nebudeme ho liečiť, pretože e, normotonika pacienta, ktorý má normálny krvný tlak, respektíve nižší, keby sme ho začali liečiť, nebude mu dobré a mm. práve, že nás bude negovať a povie, že sme mu ublížili. Takže treba naozaj vyhľadať a stanoviť tých, ktorých už treba liečiť a k tomu niekedy veľakrát robíme teda tie ďalšie vyšetrenia, ktoré sú potrebné v rámci stanovenia diagnózy aj štádia hypertenzie, teda vysokého krvného tlaku. O, ten krvný tlak nameraný má dve hodnoty. A niektorí ľudia zase povedia, keď už teda hovoríme o tom, čo ľudia hovoria, že no dobré, ale ja mám zvyšenú len jednu tú hodnotu. Že dajme tomu, e, mám ja neviem, 150 na 80. Musím to riešiť, keď ten, tú druhú hodnotu mám normálnu? Určite. Mm -hmm. Záleží, v e, akom veku mm -hmm. to nachádzame. Starší ľudia Starší majú ľudia. tzv. prúžníkovú hypertenziu, kedy tie veľké cievy už nie sú také elastické. A vlastne ten vysoký krvný tlak ide, na tom sa robili bola kedy klinické štúdie a sa zvážovalo, či ho už treba liečiť. A samozrejme, není dobré ani jeden, ani druhý. Tá horná zložka, my to voláme v medicínskom výraze systolická, je vlastne hodnota tlaku krvi, ktorý vypudí ten jeden byt do veľkej cievy. A vtedy sa zmerá. Potom existuje medzi jednotlivými údermi srdca relaxácia tých komôr a vtedy je ten najnižší a ten je spodný alebo diastolický. Nemal by byť vyšší ani jeden aby sme mm -hmm. správne liečili. Každý má svoje funkcie a nechceme ani pretrvávajúcu diastolickú hypertenziu, keď je elevovanie stále vyšší, 90 a vyššie a už by sme ho mali zaliečovať. Je to bezpečnejšie na ochranu orgánov. Jasné, čiže naozaj treba myslieť na obidve tie Hej. hodnoty. Ani, ani jedna nie je dobrá. Ten výskyt vysokého tlaku, vy ste spomínali tých starších ľudí, ale v, ako je to s jeho výskytom? Rastie počet prípadov aj u mladších ľudí? A, lebo viem, že vyskytuje sa aj u detí vysoký krvný tlak, je sa to, aj to si môžeme povedať, ale v podstate to presúva sa ten začiatok toho, že človeku namerajú vysoký krvný tlak aj do tých nižších vekových kategórií, že sú to 40-tnici, 50 -tnici. ako to je? Ja som dospelý kardiolog, mm -hmm. ale teda... Krvný tlak u detí sa má merať po treťom roku. Uh -huh. Tie maličké deti a adolescenti väčšinou majú nejakú inú príčinu vysokého krvného tlaku, aj keď v dnešnej dobe hlavne spojený s obezitou a s nezdravým spôsobom života sa nám už presúvaja aj tých predpubertálnych, teda adolescentných, ktorých je nevyhnutné zachytiť a liečiť. Tie menšie deti väčšinou sú v dôsledku orgánových ochorení, a to či už buď endokrinných alebo vrodenú, má napríklad zúženie hlavne tak znamená koaktácia aorty, alebo má nejaké nádorové ochorenie metabolické. To sú špecifika, mm. tzv. sekundárna hypertenzia. Ale tá esenciálna, primárna, ktorá má viacero príčin a vlastne žiadnu, mm. tak tá začína neskôr. U mladších ľudí, ja pracujem, tento rok bude 1. októbra, 35 rokov ako lekár v oblasti internej a kardiológie tak naozaj, počas mojej praxe som už videla, že infarty, komplikácie, hypertenzie idú stále do nižších vekových mm. skupín. Asi to vyprýva z rýchleho spôsobu života. Je to možné z internetu, z sieti, z sedavejšieho spôsobu. Málo sa športuje, aj stresovejší a rýchlejší je ten život, mm. ktorý napomáha k nezdravosti možno, že sedím, viacej sladkého, viacej solím, veľa kaosy dávam, málo sa hýbem a e, tú hypertenziu si tak postupne e, pestujem, až, alebo e, trénujem ten krvný tlak, až sa mi začne fixovať, lebo tak začína u tých mladých. Tí mladí majú takú hyperkinetickú cirkuláciu. Idú rýchlejšie pulzy, zdravé pulzy by mali byť e, do, e, do 80. A keď je rýchlo, ten organizmus celý sa začne brániť. Uh -huh. A bráni sa tým, že na periférny, to je celá regulácia toho krvného tlaku, začínajú sa stiahovať cievy, my to voláme periférna cievna rezistencia. A v tom už sa ten tlak začne fixovať a naozaj ideme do hodnôt, že sú už vysoké a nebezpečné, to a že s tým musíme týkladu. začať niečo uh -huh. robiť. Taká, taký obranný mechanizmus uh -huh. má. A prispieva k tomu možno aj pitie energetických nápojov? Určite. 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 Uh -huh. Takže uh -huh. toto, je, toto je tiež jedna z vecí. Veľa kultúriň. kofeínu. E Alkohol, fajčenie, fajčenie mm -hmm. nadváha. Bohužiaľ dnes u mládeže drogy, mm. ktoré máme voľno v rámci diskoték, robí, robí problém a ten organizmus reaguje takto. Uh -huh. Keď ste hovorili, že to je naozaj že obranný mechanizmus, čiže možno, že z takéhoto dlhodobého životného štýlu alebo dlhšie trvajúceho môžu u tých mladých Ej. ľudí vzniknúť vysoký tlak, ktorý by inak vôbec nemali a nič, nič také by sa neudialo pravdepodobne. Pokiaľ nemajú genetiku. Pokiaľ nemajú genetiku, my čo máme je otázka. <laughs> ano. My máme v podstate aj na tzv. rizikové faktory aterosklerózy, medzi ktoré patria aj hypertenzia, faktory vrodené a získané. Uh -huh. A medzi tie vrodené máme rodičov tam sa rátajú prvostupňoví príbuzní, takže ktorí majú kardiovaskulárne ochorenie u mužov mladších ako 55 rokov, už jen ako 55 rokov, tak mám dispozíciu k tomu už mm -hmm. geneticky zdedenú, k tomu ešte nejaká porucha tukového metabolizmu, tzv. lipidového spektra. Keď do toho sedím, nehýbem sa a ešte fajčím, tak je tá pravdepodobnosť, že skôr získam cukrovka. Mm -hmm. jeden nezávislých rizikových faktorov. Že ten, tú hypertenziu získam skôr a v a ťažšiu formu. Mm -hmm. v, keď vy ste spomínali okrem iných vecí tú sol. Je tá sol taký veľký problém, lebo mnohí ľudia sa nedokážu tej soli vzdať. Naozaj je to pre nich ťažké, alebo tvrdia, že to je pre nich ťažké. Vieme, že sú ľudia, ktorí chytajú solničku do ruky, ešte len dostanú jedlo na stôl. Ako tá sol súvisí s vysokým tlakom? Prečo je sol problém? Prečo je sodík problém? Lebo to je sodík. Sol je chlorid sodný uh -huh. a jedna kuchynská, teda máme kuchynskú sol, máme himalajskú sol alebo morskú sol. Väčšinou každá z týchto troch solí obsahuje asi 40% sodíka. Ten sodík nám ťahá vodu. On reguluje vlastne rovnováhu minerálov v organizme a on nám zvýšený prívod soli vylúčuje viacej množstvo vápnika a vylúčuje aj väčšie množstvo draslíka. A tým vlastne zvýšia nám taký objem vody v tele, ktorý predurčuje na hypertenziu. Ono sa odporúča, že by mala byť maximálne jedna čajová lyžička, čo je okolo 3,2 gramov, také zdravšie. Samozrejme záleží, či niekto presála. A keď presála, on už má aj tak ochuťané receptory jazyka, že to nevníma. E, ako keď si zvykne e, úplne bez toho ten organizmus ani plne a menne alebo vedie. To je zvyk hlúpy. A preto radšej teda určite presalanie není zdravé. Malým deťom by som vôbec nesolila, aby som ich na to neučila na tie chute. Samozrejme, bez solí by neexistovali regulácia e, organizmu, nevedeli sme žiť. Samotné patrí to, ale len určité množstvo. Ale uh -huh. to zvýšené je nebezpečné a takisto patrí to k tzv. režimovým opatreniam, keď niekoho zachytíme, že má vyšší krvný tlak a je prekvapený, mi tvrdí, že nemá, tak prvé, čo mu dám rady a pýtam sa, či sa hýbe, či fajčí, koľko solí. To sú prvé predstupne, že môže obmedziť a kontrolujeme, čo to spraví. A veľakrát sa hovorí 10 až 15 vo veľkých klinických štúdiách už u pacientov, ktorí sú liečení. Ale u tých neliečených, u ktorých začína, je to veľké, že ten krvný tlak naozaj poklesne. Čiže u niektorých to stačí, ak naozaj Uvode. obmedzia, obmedzia sol a zmenia trošku ten životný štýl. E, potom sú ale pacienti, ktorí potrebujú lieky. To je jasné, že teda veľa ľudí si povie, že ja tie lieky nechcem, lebo už ich budem mať navždy. Je to, je to tak, že už keď človek začne brať lieky na hypertenziu, tak sa nedajú vysadiť za žiadne okolnosti? No, sú dva, tri by pacientov uh -huh. a to aj vysvetľujem, Niektorí uh -huh. sú nešťastní. V určitom percente, pokiaľ sú mladší, nemajú cukrovku a nejaké kardiovaskulárne komplikácie za sebou, či už cievný, infart, mozgovú príhodu alebo obličko zlyhanie a vidia rezervy v tom úprave životosprávy, a že, ja neviem, zhodia 15 kg mm -hmm. máme dnes a menej solia dostanú sa zo stresovej práce, zmenia prácu alebo poriešia rodinné problémy, sa stanú, mám takých pár ľudí, je ich veľmi ojedinele, naozaj ostaneme a po, najprv sme znižovali, lebo liekov je viac, dajú sa potom kombinovať, u niektorých nevyhnutná na kombináciu a naozaj máme že nemusia užívať, ale je to uh -huh. veľmi málo. Je to málo. Uh -huh. Väčšinou sú už tak fixovaní, a ja vysvetlujem, keď niekto... Je to drobnosť, ktorú treba užiť a viem, že predídem komplikácie, ktoré by v budúcnosti boli. A ochránim si tie orgány. A v podstate sú dneska moderné lieky a žijem ďalej kvalitný život, keď si tu jednu tabletku ráno, alebo ako teda povieme, dáme, pokiaľ ide o esenciálnu hypertenziu. A v určitých prípadoch to vieme poriešiť aj opravou, toho orgánu, ktorý ten tlak zapričinil. Uh -huh. Ale toto všeobecne hovoríme o esenciálnej hypertenzii, ktorá sa teda hlavne dá úpravou e, životosprávy, lifestyle, zmeny a, a, a medicamentov s novou liečbou. Uh -huh. Chcem sa opýtať, keď sa niekomu teda tieto lieky nasadia, stáva sa, že sa to tak ako keby dlhšie hľadá tá vhodná kombinácia v, na tú liečbu, alebo to zafunguje okamžite. Alebo môžu sa tí ľudia možno istý čas cítiť nie úplne tak ako predtým a dá sa to nejako ovplyvniť alebo nemali by sa tým dať odradiť. Ako je to s tým hľadaním tých liekov? Záleží, akú výšku zachytíme. Uh -huh. Dnes je moderný trend niekedy začínať nie dvojkombináciou tých ťažkých. Tie záleží, kto je pri mne. Či je pri mne štíhly mladík, ktorý má 20 rokov a celý vystresovaný, lebo mal skúškové obdobie a to no namerané ale bolela hlava a buď má zodpovednosť voči seba alebo rodičov, ktorí sa o neho báli, alebo je to uh, diabetik, ktorý príde uh, už, alebo len diabetik, aspoň nesledovaný diabetologov, že ho pošlu kardiológovi. Ale záleží uh, mladá žena, menopauze niekedy začínajú, keď hormóny prestanú fungovať. A vtedy začína monoterapiou, jedným liekom, liekom. a tam vlastne po, podľa toho, aká je výška, po dvoch týždňoch prehodnocujeme, on si väčšinou doma meria krvný tlak, alebo keď sa mi niečo nezdá, že by mohlo byť o sekundárnu hypertenziu, tak mu naložíme tlakový holter, ktorým aj vidíme, aký krvný tlak má počas 24 hodín mhm. a aj podľa toho rozhodneme, či je horný vyšší, či je dolný vyšší, koľko má pulzov a z toho spravíme tzv. liečbu na mieru. A pozerám, lebo u mladších ľudí väčšinou sú mi to veľmi hyperkinetická cirkulácia, majú vyššie pulzy. Tak tam idem betablokátorom, ale za takých, aby ho neovplyvnil v uh -huh. športovej aktivite, Jasne. aby nebol ospalý, aby nemal úzkosť. Pri niektorých typoch liekov môže dojsť taká vnútorná tenzia, až depresia navodená, alebo má kožné ochorenie. To sú špecifikoma. Uh -huh. Takže musíme utrafiť, niekto netoleruje lieky, príde, zmeníme za iný typ liekov a vlastne ho musíme nastaviť tak, aby bol v poriadku a niekedy prejde to stresové obdobie, príde za pol roka na kontrolu, lebo sa necíti dobre, ktorý sa uberáme. Uh -huh. Že je tak dobre nastavený, lebo aj tie cievne receptory musia, my to máme nasýtenie, musia byť totálna účinnosť toho lieku trvať určitý čas, aby fungoval tak, ako má a potom už my sa rozhodneme, či dvíhame dávku toho lieku, začíname vždy od nižších, alebo dáme kombinované lieky. Jasná, čiže to je um, celkom, tak, celkom veda, ale akože lekári to dokážu, zvládajú to. Uh, keď sú ľudia, ktorí uh, zistíte, alebo teda zistíte, že uh, darí sa liekmi udržať ten krvný tlak cez deň, ale vyskočí to v noci. Nedarí sa to, stáva sa to. A prečo? Lebo sú ľudia, ktorí povedia, že ja si cez deň mám dobré tlaky, ale, ale na tom holterii ja som mal hrozný tlak v noci. Prečo je to tak? Tiež, uh, buď má... Ma zložku sekundárnu, my uh -huh. voláme. Väčšinou býva pri ochoreniach obličiek, či už pri zúžení obličkovej tepny, alebo pri ochorení obličiek samotných, uh -huh. že má nejaký chronický zápal, alebo nejaké anatomické postihnutie, alebo má určnosť nejaké nádory na obličiek, to sa volá feochro, to sú špecifické hypertenzie, už v rámci tých sekundárnych. Uh -huh. A vždy, keď má v noci hlavne veľmi vysoký tlak, alebo neklesá prirodzene, ako prirodzene klesá ten tlak, tak v tom veľmi medicínsky taký výraž, že diper alebo non-diper, alebo non tak vždy, pozor, pozor, tam by mohla byť sekundárna. Hľadáme príčinu. Uh -huh. Ale niekedy to je naozaj preto, že tie lieky majú tiež určitú účinnosť. Niektoré majú 12 hodín a niektoré 24 a tam už tá ranná dávka nad ránom ide hore. Čo je uh -huh. nebezpečné nad ránom. Tam ide účastvo infarty a mozgové príhody. A vtedy prihodíme a my sa tiež musíme rozhodnúť podľa toho, aká je tá hodnota a vtorý časový, lebo keby sme mu dali všetky lieky ráno, tak bude cez deň unavený, malátny, ten tlak mu bude veľmi klesať. A vtedy dáme večernú dávku, aby to prekrylo, ako keby sme prekrývali tie stre, strany nejaké z jednej, z druhej strany, mm -hmm. aby tie hodiny, ktoré by mohli byť také hluché, mal účinnú látku, ktorú potrebuje a vtedy väčšinou ideme do viacerých kombinácií liekov. Keď sú ľudia, ktorí si povedia, že ja už tie, však ja mám dobrý ten tlak, nie? Však sa liečím, bral som tie tabletky, tak ja už ich užívať nebudem. Lebo mi to škodí na pečeň, <laughs> naozaj stretáva sa človek s takými názormi. A v, čo sa môže stať, keď človek pri liečbe vysokého tlaku náhle vysadí liečbu? A čo sa môže stať, keď ich prestane brať, tie lieky? No, veľakrát, pokiaľ má ťažkú hypertenziu, ktorá je kontrolovaná, my to veľmi kontrolovaná, že má dobrý ten tlak pri tej liečbe, tak sú to život ohrozujúce situácie. No. Imu Jemu náhle vybehne tlak, keď ešte si dáva aj beta blokátory, ktoré mu znižujú aj pulzy. A môže dostať jednak hypertenznú krízu, to je, že tie hodnoty idú až na 240 na 120 a vtedy je ohrozený krvácaním do mozgu. Aj cievnomozgovou príhodou, že sa stiahnu tie cievy mozgu, respektíve má nejaké zúženia na cievoch prívodných, ktoré dávajú, my zdovalme, karatické artérie, ktoré dávajú krv mozgu, môže dostať infarkt srdca, infarkt myokardu, akutná disekcia môže vzniknúť, že mu praskne tá hlavná cieva, čo sú život ohrodúce ochorenia, okrem toho môže mať nevoľnosť, môže odpadnúť. Veľakrát my to voláme vegetatívne prí, príznaky. Ide mu na zvracanie, je slabo, potenie. To sú veľmi zlé situácie. Veľakrát len má bolesti hlavy, ale aj tie sú rizikové, lebo keď sa to ťahá dlhšie, e, tak môže mať závrať, točenie hlavy. My to voláme tinnitus, také pískanie v ušiach. Mm -hmm. No zlé. A e, nikto neberie dlhodobo. Aj vie, že niečo má, je unavenejší, potom nám ho vieze vrtulník s disekciou mm -hmm. a už veľakrát tá situácia, aj keď sa nám ho podarí zachrániť, už tá kvalita života je úplne iná po mm -hmm. operácii, uh, aj keď je a niekedy s ťažkými následkami. Takže nebezpečné je aj vynechať dávku alebo náhle prestať a aj v podstate nejaké obdobie užívať. nebrať alebo Aleba si dávať vôbec. každý tretí, štvrtý deň alebo keď si spomeniem. Hej? Čiže to naozaj, naozaj nie, je, nie je to dávkovanie, ktoré by bolo bezpečné pri, pri tomto ochorení. Veľa ľudí si spája s vysokým krvným tlakom len srdce alebo len mozog ale vysoký krvný tlak pôsobí naozaj na mnohé orgány. Čo ešte môže spôsobiť? No v minulosti to boli hlavne pacienti, ktorí mali cukrovku, diabetes mellitus, či už prvý alebo druhý typ, a nemali ho liečení. Väčšinou tá cukrovka potom neskôr ide s hypertenziou, boli slepí. Mm -hmm. Máme poškodenie sietnice. a krváca sietnice, čo sa aj klasifikuje, keď zachytíme tlak vysoký, či už má zmeny na, ciebnom, na očnom pozadí v rámci cieľ, alebo nie môže mať cievnú mozgovú príhodu, lebo sa zanášajú cievy, ten vysoký tlak neliečený spolu s tými tukovými látkami uklada do cievných a zúženia. Môže mať infarkt myokardu, môže mať zlyhanie obličiek, prasknutie aorty, tá, tie okrem ochorení srdca a tých periférnych ciev má choré končatiny, dostane, my to veľmi klaudikácie, keď po určitých metroch má, má sklerotické postihnutie, stien dolných končatín. Rozšíri sa mu hlavná cieva aorta, či už v hrudníku alebo v brušnej dutine, tzv. brušná, ktorá môže prasknúť. Takže veľa škaredých komplikácií, ktoré sú znovu životohrozujúce a respektíve už keď nie životohrozujúce, určite znižujúce kvalitu života. Uh -huh. To niekedy je ešte podstatnejšie, viete, lebo keď sa stane nejaká zlá vec a človek takúto akutnú, ťažkú príhodu neprežije, tak je to... Samozrejme, je po živote, prestal, mm. ale veľká tragédia a smutné preto okolie a pre príbuzných. Jemu si už môže povedať, že nie to je jedno, ale tie mm. ostatní. Niekedy je horšie, keď ostane ležiaci s obmedzenou pohyblivosťou, s bolestiami, s dusením sa. To je ešte horšie. Mm. Čiže, čiže nemusí to byť vždy len smrť, ale môžu tu byť aj takéto hej, ťažké následky hej. ktoré v podstate človeku, človeku ten život, ten život zrujnujú Ďalšou takou kapitolou vysokého tlaku sú tehotné ženy U niektorých tehotných žien sa stáva počas tehotenstva alebo k jeho koncu že sa ten vysoký tlak dramaticky zdvihne Čo sa vtedy deje a ako sa to rieši? No, v tehotenstve vzniknutý vysoký krvný tlak býva väčšinou po 20. týždni. Aj to nazývame uh, ako gestačná hypertenzia. Uh -huh. a tá gestačná hypertenzia po tom 20. týždni, keď začne, väčšinou do 42. dňa po pôrode odznieje a býva dôsledku enzymatických a hormonálnych zmien poviem to laicky, medzi placentou alebo s placentou a maternicou. Uh -huh. Takzvaná uteroplacentárna regulácia, ktorá tam je v organizme, vieme, že žena je emočne a tak ďalej, to nemá len na psychiku, ale aj na krvný tlak. A za normálna zdravá žena má určitý prietok svojej krvi obličkami a tie obličky mávajú normálne funkcie u zvýšeného krvného tlaku alebo tých rizikových sa tam dostávajú viacej bielkovín von z tela, pripúcha, potom klesajú krvné doštičky, to je. Ale teraz je rozdiel, či je žena už mala vysoký krvný tlak a nevedela o tom a len nabieha vlastne, je zhoršenie počas mm -hmm. tehotenstva, tým rizikom e, väčšinou problémy mávajú, keď sú dva, dvojplodové tehotenstva, e, väčšie množstvo tých hormónov je v organizme, tlačí to na dolnú dutu, a na všetky orgány a bývajú a potom komplikácie placenty, prietoku a môže byť teda aj mamička ohrozená, aj to dieťačko, ktoré, ktoré čaká. A preto ženy, ktoré majú vysoký krvný tlak a sú liečené, samozrejme musíme upraviť niektoré dávky, dokonca máme niektoré lieky, keď mladé ženy, my to voláme vo fertilnom veku, ktoré môžu čakať dieťa sa neodporúčajú a môžu užívať tie lieky len so zabezpečením antikoncepcie, ten teda nemôže otehotniť, mm -hmm. inak ich nemôžeme používať, lebo zase hrozí, že by sme mohli poškodiť vyvíjajúci sa plot. A na druhej strane musíme teda zmeniť lieky a tie mamičky, ktoré majú prvýkrát a sú dôsledku teda toho tehotenstva, tak zase musíme dať určité typy lieku, ktoré musíme liečiť a pokiaľ je ten tlak veľmi vysoký, tak určite vyžadujú hospitalizáciu sú špecializované interné kliniky, ktoré sa zaoberajú týmito vlastne rizikovými tehotenstvami, rizikovými graviditami v dôsledku nejakých e, srdcových vád alebo e, hypertenzie, pretože e, nekontrolovaná hypertenzia okrem toho, že môže poškodiť to. Rastúce dieťačko môže veľmi poškodiť aj maminu, či už na posledný trimester, alebo po, počas tehotenstva, alebo počas pôrodu. Mm -hmm. Ale zase na druhej strane dá sa to s pomocou liekov a terapie zvládnuť. A aj ženy, ktoré majú teda naozaj vysoký krvný tlak, ešte pred tehotenstvom vedia donosiť a porodiť s liečbou ano. zdravé dieťa. Viete, a ktorý musí byť ešte zodpovednejšie v sebe. Mm -hmm. Už nie je len o mňa, ale aj o to dieťa, som zodpovedná za dva životy. Takže určite, to sa nepodceňuje. A keď takéto niečo zachytí v poradni ginekolog, tak určite posiela internistom, respektíve kardiologom mm -hmm. na vyšetrenie a liečbu, čo je veľmi dôležité. V, čo sa týka tej liečby vysokého krvného tlaku, ona sa týka strašne veľa ľudí. Naozaj, akože v, je to pomerne vysoké, vysoké číslo v populácii a v... Ako je to s dodržiavaním tej liečby? Aké vy máte skúsenosti? Sú ľudia schopní to dodržať? On sa to volá odborne, že adherencia k liečbe. Alebo, alebo naozaj majú tie tendencie pod rôznymi zámienkami to vysadzovať. A čo, čo tomu dá sa povedať, by mohlo pomôcť? Vy ste spomínali, že uh, už sa deje to, že sa dá dať viac liečiv do jednej tabletky. Že skutočne sú tie lieky ako keby uh, spojené, že na to tí ľudia nezabúdajú. Možno starší ľudia majú s tým problém. Uh, v, ako ľudia pristupujú podľa vašich skúseností k tej liečbe? Tak e, hypertenzia sa hovorí, že je, hyper, že je epidémia hypertenzie v 21. storočí. Je toho veľmi veľa. E, a hypertenzia narastá e, aj v krajinách, teda, e, nás kde nebola. relatívne e, s vysokou ekonomickou, e, edukačnou, sociálnou, lebo e, tiež sa hovorí, že tá adherencia, aspoň compliance pacienta, ako, ktorá je kompliantný, či spolupracuje, berie, záleží aj od socioekonomickej situácie. Mm -hmm. A tí e, takí, by som povedala, jednoduchší, ktorí to nechcú, majú svoju hlavu. Dnes mm -hmm. máme doktora Google <laughs> si pozrú, čo narobí veľa takí samoliečiteľia, mm -hmm. spravia zle. Ja si myslím, že vysvetlením e, skôr nechcem strašiť. Uh -huh. Strašiť je najhoršie a tých pacientov nebudeme stigmatizovať. Nie každý to príjme a ťažko povedať, lebo nepoznáme, aký je povahová, aké má rodinné zázemie, čo mu v tom bráni, že to nechce. E, treba sa s ním porozprávať, zistiť, prečo je problém, uh -huh. prečo to nechce užívať, ak má nežadúce účinky. Napríklad u mladých mužov v rámci potencie, sú iné spôsoby. Liečby, v zmysle iného medikamentu, ktorý môžeme vymeniť, spolupracovať, dohodneme sa na zmenu štýlu životného, že začne niekto, nehovorím, že musí nezačať 50-ke behávať, čo ani není zdravé, ale začne sa prechádzať, plávať, bude bicyklovať, bude si ho kontrolovať lepšie a vysvetlím tie rizika, alebo zase tiemu musí vedieť. A pacient, ak je e, zodpovedný voči svojmu životu a zdraviu, a musíme povedať, aké by komplikácie mohli nastať, keď to nebudú užívať. Potom je to už len na jeho vedomí a svedomí a vzťahu k sebe a k príbuzenstvu, že to bude rešpektovať. Mm -hmm. Takže taká sila osobnosti veľa sú poradne, e, možno aj médiá, sociálne siete. Asi to, to treba medializovať. Nie je tragédie, ktoré sa stanú, ale taká e, pr prírodzený príklad a ukážky, čo by nemalo byť. Netreba propagovať cigarety všade. <laughs> A ja neviem, alkohol, čo sú, samozrejme, v určitej miere áno, ale aj na tú mládež v školách napríklad uh -huh. už, aby si to tak od malička aby to boli tragédie, čo sa nestane. Uzrejmili <laughs> a usporiadali v hlave, uh -huh. že takto to má byť a už mi to niečo hovorí. Som to už počula, je to nebezpečné a prečo? Že keď sa s tým stretne, že ej, nezlaknúť sa teraz, sú aj horšie choroby. V úvodnom štádiu, keď sa zachytia, sú liečiteľné a bude mi fajn, ako už keď dospejem do štádia žezla. Uh, ja by som to teraz naozaj, ako ste povedali, otočila, že uh, keď sa ten človek dobre zistia mu uh, hypertenziu a začne sa zodpovedne liečiť, ale ten človek si povie, že tak ja neviem, mám okolo 50, nemám možno ešte 50, akú mám šancu sa dožiť nejakej staroby, možno 20-30 rokov, keď beriem lieky na vysoký tlak. Dá sa to, ak to robí zodpovedne a možno bez pri, v primeranej primerane kvalite života? Určite. Mm mám pacientov, ktorí chodia dlhodobo, ktorí už niektorí mali aj komplikáciu ochorenia, sú po autokoronálnom bypasse, alebo po alebo majú vymenenú nejakú degeneratívnu chlopňu, ktorá bola spojená s hypertenziou, so sklerózou, všetko jedným, a žijú kvalitný život a majú sa fajn, ďalej dodržiavajú tie kroky životosprávy, ktoré majú, že sa hýbú, že nebudú presálať, že budú pravidelne lieky, lieky, užívať. máme keď im nastavíme lieky a nemajú ešte orgánové zmeny, žijú kvalitný život ako tí, čo tie tabletky neužívajú. Takže možno naozaj, ak sa to človeku aj náhodou stane, možno pod vplyvom toho životného štýlu hektického v strednom veku, neznamená to, že jeho život je nejak výrazne obmedzený, ak práve bude tú liečbu dodržiavať. Určite. Tak fajn. Tak myslím, že s touto pozitívnou správou by sme, uh, by sme mohli tento podcast ukončiť. Ja vám veľmi pekne ďakujem, pani doktorka. A želám vám disciplínovaných pacientov a uh, takých pacientov, ktorí budú naozaj, ak ten vysoký krvný tlak budú mať, budú ochotní sa liečiť, aby ste to teda zachytávali čo najskôr. Aby ste možno mali čo najmenej tých operácií a podobných vecí, ktoré niekedy z toho nelečeného krvného tlaku vyplývajú. Ďakujem pekne aj za tému ktorá si myslím, že je dôležitá pre všetkých, či mladších, či starších. Ďakujem pekne, dovidenia. Ďakujem aj ja.